Vítam vás na tomto mieste a som poctená tým, že môžem dnes tu v Žiline rozprávať príbeh, ktorý skutočne zažila jedna žena, volala sa Lídia. Bola to žena, ktorá, ako ju Božie slovo o nej hovorí, bola prvou ženou, ktorá vôbec ako Európánka uverila v Pána Ježiša. Vieme z Božieho slova, že Pavol, velikán, o ktorom hovorí, ktorý napísal väčšiu časť Nového zákona, tak on na svojej druhej misijnej ceste navštívil práve Európu. A stalo sa to takým zvláštnym spôsobom, že mal naplánovanú cestu a v Skutkoch apoštolov v 16. kapitole od 8. verša budem čítať: a obídúc Míziu zišli dolu do Troady. A tam sa ukázalo Pavlovi cez noc videnie. Akýsi muž Macedónec stál, prosil ho a hovoril: prejdi do Macedónie a pomôž nám. A on počúval na tento hlas a odíduc do Filíp, ktoré sú prvým mestom osadným tej časti Macedónie, a boli sme v tomto meste niekoľko dní. Takže prišli do Filíp a tam v tomto meste sa zdržali niekoľko dní. A v sobotný deň sme vyšli za bránu mesta k rieke, kde obyčajne bývala modlitba. A sadnúci hovorili sme so ženami, ktoré sa boli zišli. Pavol bol veľmi oddaný Bohu. Jeho celé srdce, tak ako sme aj tu v týchto piesniach počuli, jeho celé srdce bolo vydané Bohu. My vieme, ktorí poznáme trošku Božie slovo, že on prenasledoval cirkev. Ale keď Pán vstúpil do jeho života, keď sa mu predstavil, tak Pavol odovzdal celý svoj život jemu. A preto bol tak poslušný každému Božiemu vnúknutiu, ktoré prišlo k nemu. A vtedy prišlo to slovo cez sen, kedy dostal, že poď nám pomôcť, potrebujeme ťa. A vieme, že dovtedy Európa nepoznala slovo, nepoznala Pána Ježiša. Boli to pohanskí ľudia, pohanské národy, ktoré tu žili, uctievali iných bohov ako pravého stvoriteľa, o ktorom sme tu spievali. Pravého stvoriteľa neba i zeme. A on to počul a išiel na toto volanie a prišiel do Filíp. A Pavol mal vo zvyku, keď prišiel niekde, hľadať synagógu. Ale tam nebola žiadna synagóga. Bolo to miesto, kde takisto uctievali iných bohov ako pravého Boha. Ale vedel, že Duch Svätý mu povedal, že má ísť tam, tak on tam išiel. Prišiel a chodil po tomto meste a dozvedal sa ľudí, kde tu sú nejakí ľudia, ktorí milujú Boha. A dozvedel sa. Prišiel v sobotný deň na miesto za bránu mesta k rieke a tam sa stretol, ako sme čítali, so ženami, ktoré sa tam boli zišli. A počúvala nejaká žena menom Lídia, ktorá predávala purpur z mesta Tiatír, bojaca sa Boha, ktorej Pán otvoril srdce, aby pozorovala na to, čo hovoril Pavel. A keď bola pokrstená i jej dom, prosila a hovorila: ak ste súdili o mne, že som verná Pánovi, tak vojdite do môjho domu a zostaňte. A prinútila nás. Vidíme v týchto veršoch, je napísané o Lídii. Bola to žena. Je napísané, že sa bála Boha.
Pán pozerá do každého jedného srdca, ktorý počúvate. Vidí, on pozná každého jedného človeka. A on videl takto aj tú Lídiu. Videl jej srdce, otvorené srdce, ktoré sa bálo Boha. A Pán jej otvoril to vnímanie na to, čo Pavol hovoril. A keď poznáme Pavla, tak on nekompromisne kázal Božiu cestu. Nekompromisne povedal o Kristovi. A keby sme si čítali Nový zákon, tu v tomto texte to nie je poznamenané, čo presne hovoril. Ale keď si čítame Nový zákon, tak vieme, o čom Pavol kázal, o čom Pavol učil. Pavol sám sa stretol s Ježišom. Stretol sa na ceste do Damašku s ním a pochopil, že to, čo robil doteraz, že prenasledoval živú cirkev, že to bola chyba. Stretol sa osobne s Ježišom. Ježiš sa ho dotkol. A o tom to je celé aj dnes. Aby sa s tebou Ježiš osobne stretol, aby sa ťa dotkol, aby si poznal jeho dotyk, aby si vnímal, že on je Pán pánov a kráľ kráľov. Pavol tam sedel medzi tými ženami a kázal im Krista. Kázal im z mŕtvych stalého Krista, ktorý prišiel, aby spasil celý svet. Prišiel pre každého jedného z nás. Prišiel pre mňa, prišiel pre teba. Každého sa chce dotknúť. On sa narodil na túto zem ako maličké dieťa. Prešiel si tým, čím prechádzajú tieto deti, ktoré tu krásne spievali. Prešiel si úplne od malička až do dospelého muža, aby priniesol to, čo od neho Boh chcel. Priniesol spasenie. Vieme, že on to nemusel urobiť, ale poddal sa Otcovej Božej vôli. Prišiel, aby ťa vytrhol z hriechov, aby ťa vytrhol z moci zlého, aby už viacej si nebol zotročený vo veciach tohto sveta, aby si mal voľnú cestu tam pred jeho trón. Pretože ako tu bolo povedané, nahý sme prišli na túto zem a nahý aj odídeme z tejto zeme. Ale nikto neskončí tak, že sa rozplynieme do prázdna. Ale my jedného dňa, keď príde ten čas, odídeme z tejto zeme a budeme stáť pred tou spravodlivosťou. Budeme stáť pred jeho trónom a on rozhodne. On rozhodne podľa toho, ako ty si sa rozhodol. Ako ty si sa rozhodol, pretože Ježiš tu prišiel na to, aby si bol zachránený. A toto počúvala Lídia s otvoreným srdcom. Sedela tam aj s tými ostatnými, Božie slovo hovorí, ženami, ktoré prišli na tú modlitbu a jej srdce začalo plesať. Jej srdce sa dotýkalo, približovalo sa až vysoko k nebu. Prečo? Lebo počula živé Božie slovo. Počula záchranu. Počula to, čo pre ňu Pán urobil. Počula o tom, že Ježiš prišiel a nemusel byť ukrižovaný. Nemusel byť ukrižovaný. Ale ona počula, že on sa nechal ukrižovať práve kvôli nej. Tak ako aj kvôli tebe. Kvôli mne. Nechal sa ukrižovať a v tejto slabosti bolo veľké víťazstvo. Pretože tam na tom kríži on zvíťazil. On zvíťazil nad tým zlým, on zvíťazil nad smrťou. On zvíťazil nad každým hriechom. A viacej hriech nemusí byť v tvojom živote. Keď sa pevne sa rozhodneš vo svojom srdci, že chceš dať svoj život jemu a vyznáš mu každý svoj hriech,
Vtedy on ťa vezme a ťa očistí a ťa zachráni. A Lídiino srdce tam na tom mieste plesalo radosťou. Ona bola nadšená z toho, čo sa stalo. Ona sa premenila vo svojom myslení. Predtým bola ženou, ktorá sa bála Boha. Božie slovo hovorí, že sa bála Boha, ale teraz sa jej stal Boh blízkym. Boh vstúpil do jej srdca, Boh ju celú obnovil, Boh ju premenil, Boh ju preniesol. Ona prijala Pána Ježiša ako svojho Pána a Spasiteľa. Bol to nádherný deň pre Lídiu. Bolo to znovu zrodenie. Znovu zrodenie z ducha, z Božej lásky, z toho, čo Ježiš pre ňu urobil. A nie len pre ňu, aj pre mňa, aj pre teba, pre každého jedného. Je to tu, ponúka nám to, dáva nám celým priehrštím. Vezmi si, ja sa ti dávam. Ja som za teba zomrel. Vidíš moje prebité ruky? Vidíš moje prebité nohy? Vidíš moje doránané telo? Vidíš, ako mi steká krv, jak mi dali trňovú korunu? Ja som to urobil z lásky pre teba. A ona toto počúvala. Počúvala to z úst Pavla. A rozhodla sa. Rozhodla sa celá nadšená. Wow, ja som slobodná. Ja som slobodná, ja môžem mať nový život. Je to niekto, kto sa za mňa obetoval. Bol to zlomový deň pre ňu a zároveň, ako nám Božie slovo prezrádza, bola to prvé miesto, kde prišlo do Európy evanjelium. Prvé miesto. A my môžeme ďakovať takýmto ľuďom, ktorí sú plní Ducha Svätého, že prišli do Európy a že priniesli to evanjelium a mohlo sa šíriť ďalej. A Božie slovo nám hovorí, že ona hneď sa dala pokrstiť, ale nie len ona. Je úžasné, že keď ty sa stretneš so živým Bohom, ty keď mu otvoríš svoje srdce, Boh si ťa začne používať. A ju si začal používať úžasným spôsobom. Božie slovo nám prezrádza, že celý jej dom uveril. Celý jej dom prijal Krista. Nie je to nádherná správa? Nie je to niečo fascinujúce, niečo, čo ťa musí zdvihnúť, čo ťa musí nadchnúť? Pretože živý Boh, keď vstúpi do tvojho života, všetko sa musí zmeniť. Všetko sa musí zmeniť. Pretože už nie si tým istým človekom, čo si bol doteraz. Božie slovo nám prezrádza, že ona bola obchodnička s purpúrom. Predávala purpúr. Bolo to veľmi vzácne, veľmi drahé. Tým pádom si môžeme uvedomiť, že to nebola len taká hociaká žena, že bola bohatá. Čo jej chýbalo? Čo chýba bohatým ľuďom? Myslím si, že to isté, čo aj chudobným. A to je Božia láska. A ona sa s tou Božou láskou stretla. Napriek tomu, že bola bohatá, napriek tomu odovzdala svoj život v pokore pred Bohom a celý jej dom sa dal do Božej ruky, do Božej slávy a všetci začali slúžiť Bohu. A ďalej, keď si čítame Nový zákon, môžeme vidieť, že Pavol po určitom čase píše list do Filipanom. Práve do toho zboru, ktorý vznikol vďaka jednému otvorenému srdcu našej prvej sestry, Európanky Lídie. Buďte požehnaní aj týmto slovom a poprosím teraz, aby prišla nám povedať sestrička svoje svedectvo, ako Boh radikálne zmenil jej život. Takže naša Katka, nech sa páči. Áno, ďakujem pekne. Chvála Pánovi. Tak ja sa tiež tak môžem podeliť o tom, že Duch Svätý pokračuje v Európe robiť aj naďalej, lebo aj Slovensko je v Európe.
A tak vlastne aj v jednej slovenskej dedinke, tuto nedaleko Žiliny, sa ma vlastne Boh dotkol takým osobným spôsobom, ako aj Lídie. Že som tiež žila životom, ktorý bol proste nejakým spôsobom bohabojný. Že som chodila do kostola, že som chodila do zboru, že som chodila v speváckého zboru, v kostole sme mali, že sme faru upratovali, kostol upratovali. Jednoducho robila som vo farnosti, som bola zapojená snad do všetkého, čo sa dalo byť zapojená. Ešte keď sme aj faru prerábali, ešte sme aj maltu miešali a tak. Ale áno, presne, aj maltu sme miešali. A proste naozaj som robila, čo som vedela. A tak sa mi zdalo, že už ani nemôžem žiť lepšie. Ja som proste bola spokojná so svojím životom. Mne sa nezdalo, že potrebujem nejakú zmenu, nejakú premenu proste vo svojom živote. A napriek tomu sa stalo, že náš kňaz zavolal taký evangelizačný tím do našej farnosti, do našej dediny a oni nám tam počas víkendu hovorili živé Božie slovo. A ja som takisto počúvala, že čo to títo ľudia tu rozprávajú. Najprv som tomu vôbec nerozumela, ale postupne sa moje srdce začalo otvárať a ja som pochopila, že nemám všetko a nie som tak v poriadku, ako som si myslela, že som, ako si možno aj tá Lídia o sebe dovtedy myslela, kým sa nestretla s Pavlom pri tej rieke, že je v poriadku. A naozaj potom prišiel teda tento jeden deň, bolo to presne 1. februára 1998, takže už 25 rokov poznám Pána Ježiša, kedy naozaj sa ma Boh dotkol, kedy sa modlili s nami, títo naši drahí bratia a sestry a hlásali nám evanjelium. A ja som naozaj otvorila svoje srdce a Pán Ježiš Kristus prišiel a vstúpil do môjho života. Ja som pochopila, že som hriešný človek, ktorý potrebujem spasenie, ktorý potrebujem Ježiša vo svojom živote. Že nepotrebujem len tie náboženské obrady, nepotrebujem len ísť v nedeľu do kostola, nepotrebujem len zaspievať nejakú pieseň, ale potrebujem sa stretnúť so živým Ježišom Kristom, ktorý má moc premeniť môj život. A tak som sa rozhodla a naozaj ma zaliali potoky slz, som si sadla na stoličku a vyznávala som, ty si živý. Ja som počula o Ježišovi dovtedy. Ja som vedela, že existuje. Ja som vedela, že nejaký Ježiš na kríži zomrel. Ale ja som v tej chvíli pochopila, že zomrel za mňa osobne. Že to pre mňa Ježiš obetoval svoj život. Že to pre mňa vylial svoju krv na tom kríži. A tak som mu povedala, plakala som a povedala som, áno Ježiš, chcem, teba príjmam, tebe sa otváram, odovzdávam ti svoj život. A plakala som. A naozaj nám môžem povedať, že som mala skúsenosť. Áno, môžeš to zažiť, brat. Môžeš to zažiť. A ja som to zažila. Spadli mi šupiny z očí a spoznala som, že som hriešník, ktorý potrebuje Pána Ježiša Krista získať do svojho života. Otvorila som mu svoje srdce a Ježiš vstúpil. On sa nenechal prosiť, on sa nenechal ponúkať, že príď, ale naozaj, keď som mu otvorila svoje srdce a pozvala som ho, on prišiel do môjho srdca a zmenil môj život. A ja som naozaj vyšla, ja som to prežila tak, že som vyšla zo smrti do života. Že som vyšla z tmy do svetla a že som sa obratila od modiel k živému Bohu. A ten pocit a tá skúsenosť, toto rozhodnutie je v mojom srdci už 25 rokov a bolo toto najlepšie rozhodnutie, ktoré som kedy vo svojom živote mohla urobiť. A som Bohu som Duchu Svätému veľmi za to vďačná, že mi dal spoznať živého Ježiša Krista. A že môžem s ním kráčať od tohoto dňa až do dnešného dňa. Áno, tak toto je moje svedectvo. Že tak ako Lídia si myslela, že jej život je v poriadku, tak potom zistila, že môže mať ešte viac a aj mala viac, keď prijala Pána Ježiša Krista do svojho života. Ako aj ja, keď som si myslela, že som v poriadku, ale keď som prijala Ježiša Krista do svojho života, tak som zistila, že teraz som ospravedlnená, že teraz som zmierená s Bohom, že teraz môžem pristúpiť pred Boží trón skrze Ježiša Krista smelo, bez strachu a s dôverou.
tak o tom chcem svedčiť aj dnešný večer. Amen.